spojenie, tak nejdeme ťa zopakovať pre informáciu. 5 hodín, pekný si v ňom. No ja ťa taky zdravím, čekám tady taky v dedince a já tě mám za 55 bez opakovače, je to tady pěkný, takže ještě jednou zdravím Peťa Ujesko. Áno, ešte by si ma tam aj silnejšie bral, pretože idem tu cez radioamatérsky transceiver, tak mám tu trošku, priznám sa, teraz tu mám nejakých, koľko tam je, nejakých 7 W 8, hej, do antény, ide do GPTRV, takže je to maximálne škaredé. Ja ťa direktom nepočujem, možno, že keby sme sa preladili, by som ťa počul, ale teraz bohužiaľ nie. Mám tu rušenie nejakých 7 mesov, ale nepochybujem o tom. Skúsim sa odskločovať a skúsim sa pozrieť. A doma tú značku máš jakú ináč? Nejakých 7 mesov, ale nepochybujem o tom. Skúsim sa odskločovať a skúsim sa pozrieť. A doma tú značku máš jakú ináč? Doma volací znak mám normálně Peťa Ujesko, tak jak to slyšíš, je to QTH Kroměříž. Takže tolik ode mě. Doma volací znak mám normálně Peťa Ujesko, tak jak to slyšíš, je to QTH Kroměříž. Takže tolik ode mě. Áno, ja ťa direktom počúvam, človeče, takže asi ťa zapíšem asi aj do denníku. Do denníku si ťa pekne zapíšem, keď si píšeš všetky spojenia. Takže prosím ťa chvíľku počkaj, ja si ťa napíšem do denníku. Asi aj do denníku. Do denníku si ťa pekne zapíšem, keď si píšeš všetky spojenia. Takže prosím ťa chvíľku počkaj. Áno, takže ešte raz prosím ťa pre poriadok mi povedz pomalšie to meno. Kroměříž mám mobil, no ale tú voláčku mi najprv povedz. Meno prvé. Tú voláčku mi najprv povedz. Meno prvé. Takže moje jméno je Peťa, jako Petr. Peťa Ujesko. U-J-E-Z-T-C-K-O. Ujesko. JN89 Kvíro František. JN89 Kvíro František, domovské PTH.